pekne. Dobre, odnesiem to rovno do labaku, hej? Dobre. Tak, keď sme teraz sami, tak vás vyšetrím, ak dovolíte. Tkanivo bolo porušené. Je tu veľký hematóm. Aj zakrivenie. Pravdepodobne došlo k ruptúre toporivého telesa. A je porušená tunika albuginea. To čo znamená? Je zlomený? No, zlomený nie je celkom presné pomenovanie, keďže v tejto časti tela sa nenachádzajú kosti, ale ide skôr o prasknutie. No, ľudovo povedané, áno, je zlomený. Toto sa môže vážne stať iba mne. Dobre, už vás nebudem ďalej trápiť. A nemáte pravdu, pán Koller. Štatistická pravdepodobnosť podobného úrazu je 1:175,000. Čítal som veľmi zaujímavú urologickú štúdiu, podľa ktorej 46% pacientov došlo k tomuto úrazu počas koitu. Ale ja som sa k nemu ani nedostal. A ďalších 54% na to nepotrebovalo žiadnu pomoc. Došli k tomu sami. Á, nič nevidím, nedívam sa. Môj otec mal pravdu. Umriem ako panica. Ale pán Koller, na toto sa rozhodne nezomiera. Velika, dajte mu tramadol na utišenie bolesti.